No, Emi, ideme? Palička? No, sme na Zlatých pieskoch. Voda je tu krásna, voda je vynikajúca, naplávanie je super a Ema prvýkrát aportuje. Priamo z vody. A druhýkrát. Pozor, poďme. Ema. Áno, dobre, sa hodí aj odvážne do vody. No vyrušujeme rybárov. To je fakt. A už sa aj to aj celkom páči, to je fajn. Daj. Ešte? Ešte posledný krát ďalej. Ušiská plápolajú vo vode. Hlaby, a však ona už nemá problém ďaleko. Majú trocha plávacie blany. Celkom vie, ako sa pláve. Hlaby naspia to. No pekne, dobre. Tu sa otrasia, no jasné.